na prvú žrť. Silár Nemeth to odcentroval, ja som to len lízol hlavou a skončilo to v bráne. Ak budeme spolu rátať, toto boli góly číslo 2 a 3 za Inter, celkové v líge aj s Umeným. Áno, bol to môj druhý a tretí ligový gól a prvé góly v majstrovských zápasoch Interi, takže som rád, že som sa presadil konečne po roku. Znamená to istú výzvu aj pre trénera, aby vás viac vysúval dopredu? No, tak neviem, škoda, že končí súťaž, že by som dal ešte raz tie góly, no uvidíme v ďalších zápasoch. Možno, že bol by som rád, keby to pokračovalo, že by som sa strelecky presadzoval aj naďalej. Psychika sa uvoľnila a dostali sme tak viac menej, ako sa hovorí, že krídla. A darilo sa nám v tých útokoch a dneska sme ich aj premenili do gólového počtu, takže sme radi. Celkom dobré. A škoda toho zápasu s Dubnicou, že už vtedy sme sa nedostali na prvé miesto. Dostali sme prvé dva góly, ale sme radi, že sme to zvrátili, že sme ukázali vlastne morálku a v týchto zápasoch sme dali prvý gól. Krásny gól konečného, ktorý nás tak naštartoval a som tak trochu utlmil.
Žilinom som bol pri každom góle, no. No chýbalo trochu šťastia, dneska som ho mal, minule nie, no tak som rád. Pod Čákovým hradom bol práve obranca Artmedy jedným z hlavných strojcov dôležitého víťazstva 4-1, o ktorom rozhodol v poradí druhým gólom zo 62. minúty. A tak rozhodli aj výkonných chlapcov, takže nielen moje góly. A mal som šťastie, že som bol v tej chvíli tam, kde som mal byť a som rád, že ma tam chlapci trafili a že som sa im podaril, čo to si mám tačne bol. Kde sme robili chyby, tam sme nezachytili začiatok, čo sa nám dneska podarilo. Od začiatku sme mali šance a pridali sme góly, tak sme radi. Po Banskej Bystrici sme mali takú pohodu, ktorú sme si chceli vytvoriť. Mohli sme sa dostať na prvé miesto, nevyužili sme to a dneska sme vlastne museli. Sme radi, že sa nám to podarilo zvýšiť aktivitu, vyhrávať súboje a prepočať. No proste ste chceli.